No, dobrý večer. Dobrý večer. Milé Slovensko, rozhodli sme sa, že budeme natáčať nové videá, takzvaný vlog, jak teraz všetci mladí zvyknú. A my sme sa rozhodli robiť videá z prostredia prírodného. Takzvaný prírodovedecký vlog. Áno, prírodovedecký vlog, ktorý sa bude venovať, práve teraz sa začíname venovať rúji jeleňov. Teraz sa to odštartovalo, teraz je to obdobie, teraz je to ten správny čas, kedy chceme vám priniesť niečo. Kolega Tomáš tu má veľké srandičky, ale doteraz nám veru do smiechu nebolo, pretože nám tu už ručia v pozadí jelene. Teraz to možno nepočujete, lebo my sme sa fakt báli aj výjsť z auta. Je tu síce krásny mesiac, ktorý môžete vidieť, hej, to nám to tu všetko krásne osvetľuje. Skús vypnúť svetlo, Tomáš, že či to bude vidieť. Hej, je to síce vidieť iba takto, naše obrysy, ale zasvieť to máš radšej, aby nás teda naši noví fanúšikovia videli, hej, že zatiaľ sme živí, že tu môžeme zatiaľ sa takto voľne pohybovať. Nachádzame sa momentálne na jednej lúke nad Orovnicou. Áno, prišli sme sem autom, konkrétne zabezpečeným offroadom, zasvietím. Áno, neviem, či ho uvidíte. Značku vypípame. Značku nebude vidno. Prišli sme sem až pod okraj lesa za jediným účelom, a to počúvať a samozrejme aj zúčastniť sa jelenej ruje ako aktívni účastníci a svojím volaním privábiť nejakého toho jeleňa. Áno, totiž takéto hobby už máme niekoľko rokov a teraz sme sa vlastne rozhodli, že sa o to podelíme spolu s vami. Najskôr sme to skúšali iba vlastne tak na nečisto takzvané, že sme si skúsili privábiť nejakého jeleňa, ale tak sme to teda tu vábili akože do lesa a skutočne nám aj jeden, aj dvaja jedinci odpovedali. Aby som povedal ešte k tomu, ako vznikla táto tradícia, tak história siaha hlboko do našich gymnaziálnych čias, kedy sme Ticho, Tomáš. Možno budú počuť teraz aj naši kolegovia, ako dole z lesa. Asi tak 200 metrov pod nami sa nachádza jeleň. Pomýlili sme sa, je to asi 50 metrov, priatelia, takže my sa opäť približujeme k autu. Áno, vraciame sa k zabezpečenému offroadu. Ešte skúsime ho nalákať bližšie, aby ste to počuli lepšie. Takže teraz sa sústreďte. Teraz necháme jeleňovi chvíľku času na rozmyslenie, že či prijíma náš súboj. Podotýkam, nemáme žiadne zbranie, nemáme nič pri sebe. Sme vyzbrojení iba 3 oktávami. Máme pri sebe iba jeden mobilný telefón, s ktorým natáčame tento prenos a takisto jedno svetielko, ktorým si môžeme posvietiť na toho jeleňa, ak teda príde, a aby ste ho videli teda aj vy. To by som ešte podotkol, že tá baterka je baterka z medveďobíky. Takisto by som teda rád pripomenul všetkým našim sledovateľom, nech toto doma neskúšajú, lebo doma sa to skúšať ani nedá. Je to extrémne nebezpečné. Ešte raz výhražný prst. Extrémne nesvieť mi do oka. Prepáč. Máme totiž dosť silné svetlo, ktoré úplne vyráža zrenice z očí, ale blížime sa k tej cestičke, kde sa nám vtedy ukázal ten jeleň. To asi nebudete veľmi vidieť, je tu dosť veľká tma. Síce to mesiac osvetľuje, snažíme sa to aj my teda trošku tým svetlom prisvetliť, ale neviem, či toto zrovna môžete vy vidieť. Každopádne jeleň sa nám stále ozýva bližšie a bližšie a my si nie sme celkom istí, či si môžeme dovoliť sa natoľko vzdialiť od nášho zabezpečeného auta. Takže opäť sa vraciame radšej bližšie k nemu a touto cestou sa zatiaľ s vami lúčime, keď uvidíme jelenia z väčšej blízkosti, keď sa nám ho podarí privábiť.
natoľko, aby sme ho vedeli vlastne nejako zachytiť kamerou, tak určite vám ho natočíme a pošleme vám ho, aby ste sa mohli aj vy pokochať týmto krásnym pohľadom na toto divo žijúce zviera Ale to našich bude až v lesov. nasledujúcom vlogu. Áno, to bude zrejme v tom nasledujúcom vlogu, aby sme si teda vás nejako tu Udržali v napätí. Tak, my zatiaľ ideme sa pokúsiť vlastne toho jeleníka Privábiť. Dobre, tak zatiaľ sa majte sa priatelia.